Čaute motoriadiaci, mrkajte, aký krásny kus stroja je za mnou. Je to Triumph Rocket 3 v GT-čkovej verzii. Poďme sa naň pozrieť bližšie. My sme mali Rocketa relatívne nedávno, možno vám Avia 7 niekde nalinkuje to video, ale toto je GT-čková verzia, tá predtým bola nahačovská a táto GT-čková sa odlišuje tým, že má takúto opierku pre spolujazdca, trošku také pohodlnejšie sedlo. Extrémne sexy toto zadné koleso, normálne to je nádherný inžinierský kúsok, spracované do posledného milimetra, veľmi krásne. GT-čko má tiež taký cestovnejší alebo cruiserovidnejší posed, by som povedal, lebo má predkopnuté stupačky a také trošku vyššie riadidlá, mini taký plexištítik a vyhrievané rukovete, keby si náhodou cestoval v nejakej menšej zime. Ale inak všetky parametre motora a podobne sú rovnaké ako na R-ku, a to znamená dýchberúce, pretože toľko superlatívov, čo má Rocket 3 v motocyklovom svete, tak to má málo ktorá motorka naozaj. Akože robí sa aj limitovaná verzia s názvom 221 a tie čísla sú veľkým napísané tuto na nádrži. 221 neznamená počet kusov tej série, neznamená to samozrejme ani kone, lebo to toľko koní nemá, má ich 165 ináč, ale to nikoho nezaujíma. Takisto to nemá 221 kg, pretože to nevidelo ani z raketoplánu takú hmotnosť, inak suchá je 290, čiže keď si to tak odvodíme, mokrá môže byť okolo 320, povedzme plus minus, ale znamená to krúťak. Prosím pekne, pánenko skákava 221 newtonov pri 4000 otáčkach, to nenájdeš ani na hociktorej plechovke, ktorú denne stretávaš na cestách. Naozaj, a ten krúťak, keď sa oprie do toho zadného kolesa, ale Rocket je pritom ešte stále aj taká trošku športová motorka, k tomu sa dostanem. Proste ešte stále na ňom môže športovať. Vzadu je 16-palcové koleso 240 a vpredu je... A teraz si to musím pozrieť, lebo normálne som zabudol. 150, 17 s 80 výškou, čiže pekný balonisko. No ale toto všetko naozaj dokáže pekne povymetať zákrutky, pretože Triumph vždy robil také motorky a neodpustili si to ani pri Rockete. Dokážeš na tom naozaj aj športovať. Ak by som mal pokračovať v takých zaujímavostiach, tak Rocket má trojvalcový motor, ale tu je pozdĺžne uložený, to znamená, že kľúka ide takto v smere jazdy a tie válce majú dokopy objem 2,5 litra. Čiže každý z nich má okolo 820 cm kubických, čo je obrovská masa a len vŕtanie jedného válca je 110 mm. To je tiež široko ďaleko v motocyklovom svete najvyššia hodnota. Najbližšie sa ku nej približuje R18 Bavorák, ale to vieme, že je dvojvalec. A toto, predstav si, každý valec má 110 a zdvihne okolo 85, ak si dobre spomínam. Čiže už len to naznačuje, že nejaká tá športovosť tam je, že to nie je taký nejaký harleacký nadštvorcový motor, jak svinia, ale naozaj ten pomer vŕtania a zdvihu je ešte aspoň tak trošku športový. Ďalšia taká zaujímavosť je, že zadný strmeň, prosím vás pekne, zadný strmeň je monoblokový. Je to Brembo M4.32, to znamená, že tam máš 4 piestiky s priemerom 32 mm, čo naozaj niektoré motorky ani v roku 2022 nemajú ani vpredu niečo také, ani porovnateľne nemajú niečo také vpredu. No a to je... To len počiarkuje celú takú maximalitu tejto motorky a celú jej filozofiu. No a ten pocit z jazdy na Rockete, wow, to je niečo neopísateľné. Naozaj tie newtonmetre nemáš kde inde zažiť. Je to kúto stroja, tých 300 plus kil lieta s takou ľahkosťou, inak maximálka je okolo 220, povedzme, asi tak nejako, čo je naozaj na takýto obrovský stroj dosť. A stále nás teší, že je to aj stroj, na ktorom sa dá aj dobre športovať a aj dobre vyzerá. Napríklad všetky káble sú schované v riadidlách. Vonku pred riadidlami sú vlastne iba brzdové hadice, tie sú brzdová a spojková teda, a tie sú obidve pancierové.
ostatné sú schované, tie riadidlá sú široké. Samozrejme, nie je to taký vyslovene imidžový stroj, ako napríklad povedzme X-Diavel alebo nejaký Harley. Ani ho tak povedzme nepočuješ, ale o to viac si poslúži a Triumph naozaj robí aj praktické motorky. Čiže nie je to iba vyslovená imidžovka, ale aj niečo, čo dokážeš aj si zašportovať, aj tam naložiť spolujazdkyňu a ísť na víkendový výlet a obidvaja si ho aj užijete. No a to je vlastne primárna pracovná náplň Rocketa. Nuž a ako som hovoril, tak ten posed je taký kruizoroidnejší, nohy sú predkopnuté, človek občas aj sem šlapne do prázdne, lebo som na to tak bol zvyknutý z toho R-ka, ale je to naozaj také kruizoroidno, čoproidné a veľmi dobre sa tak cestuje. No samozrejme, keď už nakladáš, tak ten vietor sa do teba opiera, pretože proti tomu vetru pôsobí obrovská masa newtonmetrov alebo povedzme koní, záleží od toho, ako ideš. Ale nie je to nejako únavné, naozaj akože roketík je vyslovene aj pohodlná motorka. Okrem toho, že s ňou dokážeš fajnovo športovať, tak je aj pohodlný. Je to motorka pre takých maximalistov, nie takých, čo by chceli povedzme rovno nejakého Goldwinga alebo čo, ale chcú ešte niečo, na čo sa dá aj zašportovať a čo nie je také kredencoidné, obrovské. Ale zároveň to musí byť človek, ktorý už má nejaké skúsenosti s motorkami, pretože je logické, že nemôže na roketa sadnúť človek, ktorý nemá skúsenosti s motorkami. Už len to manevrovanie na mieste alebo niečo, neviem si predstaviť, že by sa na teba zvalil na bok alebo čo. A ako sme už pri Triumfe zvyknutí, veľmi pekné doplnky robí k nemu aj estetické, aj batožinu. No, len čo sa oteplilo. Aj batožinu Quickshifter, napríklad ten mi tam chýba, mohli to aspoň na tú GT-čkovú verziu dať. Quickshifter by bol veľmi dobrá vecička, ale inak už tu ani nie je veľmi, čo by si dokupoval. A musím vyzdvihnúť tiež veľmi, veľmi peknú a dobrú prístrojovku. Tu má ešte Triumph takú tú starú pôvodnú grafiku. Môže si tam aj meniť tie prostredia užívateľské. Dokonca si tam môžeš párovať GoPro kameru. Veľmi, veľmi dobre to je spracované. Možno keby trošku jasnejšie svietila, ale inak naozaj to je tip-top. Keby každý výrobca sa inšpiroval Triumphom, alebo ešte jedna značka, ktorú tu nebudem ani spomínať, tak by to bolo, že úplne dokonale. No a tak, ako sme u Triumphu zvyknutí, aj Rocket je perfektne spracovaný. Na všetko sa perfektne pozerá celý ten ingot, ako celý motor, aj spracovanie, aj všetko, každý jeden detail, to je úplne do posledného milimetra tak spracované, že človek sa toho aj rád dotýka, aj si to pozerá, naozaj veľmi, veľmi pekne spracovaná motorka. A čo sa týka konkurencie, tak Rocket jej nemá až tak veľa, pretože ak si zoberieme najbližšie, povedzme Ducati Diavel, ale tam má iba polovičný objem, ale je značne športovejšia, tiež má síce 240 vzadu, tá je síce 17 palcová, ale Diavel aj X-Diavel sú o dosť také športovejšie stroje. No a potom mi napadá už naozaj iba tá BMW R18, ale to je zároveň tiež niekde úplne inde stroj, jazdí v oveľa nižších otáčkach, oveľa nižší výkon, menej newtonmetrov. A potom už iba niekde niektoré Harleje, áno, aj s tým 117 motorom, ale im sa stále ešte ani nesníva o tom kruťaku, ktorý má Rocket. A Harleyom sa vôbec ani nesníva o žiadnej športovosti. A už Sportster, napríklad nie, nový Sportster nemôžeme porovnávať s Rocketom. Môžeme možno niektoré staršie Touringy s tým 117 motorom, ale tie sú charakterovo niekde úplne inde.
Ďakujeme spoločnosti Motocorse, že nám nového Rocketa v GT-čkovej verzii požičali a ďakujeme aj tebe, že sleduješ naše videá. Nezabudni si kliknúť na odber aj na ten zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. No a vidíme sa niekde pri ďalšom videu alebo na cestách. Zatiaľ sa maj. Čaves!